Takže čaute, ja vítam vás z nového videa. Dneska tu máme nové video, čo sa týka z hry Brawl Stars. Takže my si budeme zapnúť. Toto je ináč úvodné video na tomto novom kanáli. Dúfam, že Lotus 1, 2, 3. Takže my ideme na to. Máme tu plno odmien, pretože Brawl Stars som už nehral možno 2 roky. A uvidíme. Skúsim si to pozrieť. No nie možno 2 roky, možno 6 mesiacov vlastne, alebo tak. Neviem. Takže nebudeme hrať úvodný tutoriál, ale uvidíme. Nechcem sa mi s nikým hrať. Ideme preč. Koľko odmien. Skakuje. Aha, máme tu odmeny. Boxy. Takhle sa to otvorí. Pardon, mám skin. Barvu. League of the Star Table. Takže tak dávno. Tento skin na Taru Stara sa volá. Ale akože už mám rok. Už mám rok tento účet. No, tu máme dneska čo robiť, pretože nikto už veľkou nehraje. My sa teraz dajú čas na oživenie to hry. Na niektorých YouTubeových kanálov. Nejaké freebie. To nechcem nič kupovať. Preč. Nejaké piny nové. Pozor. Nevyzerá zlé. No. Tu nič znova nie je. Dobre. Pozrime sa ešte tu. Nahrajme sa možno 1 alebo 2 hry. Nová sezóna. Dobre. Asi ideme na to. Ja si to zahrajem. Na koho mám najmenej čas. To konkrétne to mám 10 trofejí. No a ideme na to, ideme tie trofeje dať. No a ja sa teraz vlastne začíname, ideme do tej prvej hry. No a uvidíme, že ako dopadne, pretože proti mne idú, neviem či ľahký super alebo ťažký, ale určite by som chcel toto vytvoriť. No uvidíme, tu máme napíšte, či poznáte niekoho Maxa. Takže teraz to prežijeme. Čo to je? Je proti mne. A sorry, didn't see you there. Dobre. No. A ja teraz budem sa vyhrať. To sa mi podarilo. Ideme prvú výhru v dnešnom videu. Pardon. Star Drop, ktorého napadol Epic. Ja myslím, že dobrý. Hej, tu mám free Pumpkin Box. Kde sa veci ľudia? Čak! Nie, vlastne nie. To nie je čak, ako to je na skin. Nie. Toto je jedno. Takže nám čak nepadol. Čak padol, tak to bylo oveľa lepšie. Dobre, poďme na ďalšiu hru. Si poslednú v tomto jeu. Ja ako sa vydarí, no. Takže to bolo takýchto ľahkých superov. Dúfam, že sa vám tento kanál bude páčiť. No, akože zatiaľ sa vám pravdepodobne nepáči, alebo nepáči. Ani napíšte do komentáru. No a teraz som je ľahko. Ideme tým teraz, takže to vyhrajeme.
toho Bravura, neviem, ako sa volá. Bude proti nám, ale možno sa nám ho podarilo poraziť. Takže 1, 2, 3, 4, 5. I Kong. No. Teraz to vyzerá na dosť ľahkú situáciu. Tu sa teraz vyhráme túto hru pravdepodobne, áno, je to tak. A to sa presne stalo. Berieme výhru. To sme prvý. No. A berieme odmenu. 200. Berieme výhru. No. A ja si myslím, že ako prohrajú na všetko. Všetko sme dohrali. Nie? Hej. Dobre, ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám videjko páčilo a zatiaľ.